Dámy a páni, moje meno je Axel a v dnešnom videjku si niečo povieme o zaoceánskych loďoch. Aké z nich boli najväčšie? To sa dozviete v dnešnom videu. Zoberte si popcorn a začíname. HMHS Britannic bola zaoceánska loď triedy Olympic. Jej osud nám je asi veľmi známy. Ale dobre, je to asi prvá najväčšia zaoceánska loď triedy Olympic. Čo o Britannicu vieme? Vážil 53 000 tón, 269 mal dĺžku, ale nás zaujíma osud. Potopil sa buď po zásahu torpéda, alebo na mínu narazili. A za 55 minút sa Britannic celý potopil. Sklzol pod vodu o 9:07 a mína ho zasiahla niekedy o 8 ráno. A my ideme na ďalšiu loď. RMS Titanic bola zaoceánska loď triedy Olympic. Jej osud nám je asi najznámejší, že áno. Narazila na ľadovec a to je asi všetko. Ale vieme o tom, že vážila 52 000 tón 160. 52 160 tón. Tak, vážila. Mala dĺžku takú istú ako Britannic. Dobre, a teraz poďme na osud. 15. apríla 1912 narazili na ľadovec a za 2 hodiny sa potopili. Niekedy v roku 1980 alebo 90 sa našiel vrak Titanicu. Poďme na ďalšiu loď. RMS Olympic bola zaoceánska loď triedy Olympic a majiteľ White Star Line. O Olympicu veľmi veľa nevieme. Vieme o tom, že to bola sesterská loď Britannicu a Titanicu. Ale čo o nej asi najviac vieme, bolo to, že dvakrát narazila na loď, na jednu vojenskú a niekedy na ponorku. Bol rozobratý niekedy v roku 1950 až tak, lebo potom už vznikli lietadlá. A my ideme rovno na ďalšiu loď. RMS Mauretania je majiteľ je Cunard. O Mauretanii tiež veľmi veľa neviem. Vieme o tom, že sesterská loď je Lusitania. Ale čo o Mauretanii najviac vieme? Vieme o tom, že ani raz sa nepotopila, v živote sa napríklad nepotopila, ale bola rozobratá. Takže o Mauretanii by som vám asi najviac nič nepovedal, iba to, že bola asi jediná loď, ktorá na nič nenarazila ani nenaišla. Takže my asi pôjdeme na ďalšiu loď. Takže si držte klobúky a ideme. A na záver máme RMS Lusitania. Lusitania bola sesterská loď Mauretanii. Jej osud asi poznáme. Zasiahlo ju torpédo. Ponorka bola U-20, ktorá vyrážala akurát z nemeckej strany, keď sa oni akurát vracali z Ameriky. Niekedy nie pri Spojenom kráľovstve, pri Írsku ju zasiahli a jediná loď v histórii, ktorá sa potopila za ani nie pol hodinu. Ona sklzla pol hodinu strašne rýchlo, ale jej vrak sa potom niekedy našiel. Dobre. A jediná loď zo Cunardu, ktorá mala 4 lodné skrutky.